Som televízie OTV je Milan Uhrík, poslanec Európskeho parlamentu a predseda Hnutia Republika. Vítam vás u nás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán poslanec, podpora Európarlamentu na Slovensku prudko klesá. Čo sú tie dôvody? Tie dôvody sú, myslím si, že zrejme. Odtedy, ako sa aj do médií, ale aj na sociálne siete dostávajú informácie, ktoré nie sú len mainstreamové, nie sú len tie pozitívne, tak ľuďom sa otvárajú oči a ten zdravý rozum postupne zvíťazuje a víťazí. Uvediem len niekoľko príkladov alebo niekoľko situácií. Napríklad predtým, v minulosti, predtým rokom 2019, kedy v Európarlamente boli všetci europoslanci len čisto takí tí mainstreamoví, alebo teda čisto proeurópsky, ale len sa pretekali, že kto bude viac bruselskejší ako Brusel, tak tie negatíva alebo to zákulisie toho Bruselu, tej bruselskej politiky sa na Slovensku prakticky vôbec nejakým spôsobom nezverejňovalo. To sa trošku zmenilo, snažíme sa aj my prispievať tými informáciami a ukazovať teda objektívne informácie, nielen tie pozitíva, ktoré áno, schvaľujeme aj my, samozrejme, keď je európska spolupráca v niečom výhodná, tak aj my sme za to, samozrejme, ale keď je v niečom nevýhodná, alebo niečo sú vyslovene, že hlúposti a nezmysly, tak to treba jasne pomenovať a presne to robíme. Upozorňujem, že my nie sme proti Európe. My takisto milujeme Európu, ako milujeme aj Slovensku republiku, je to naša vlast, je to náš kontinent, tak aj my chceme pre Európu na čo najlepší osud, ale nestotožňujeme sa s tým politickým smerovaním, ktoré má momentálne Európska únia a chceme to zmeniť. A o tom to celé je. Nedôvera voči Európskej únii, by som povedala, až znechutenie je spôsobené aj tým, že sa až príliš aktívne zapája do konfliktu na Ukrajine. A to zapájanie je čoraz viac výraznejšie a citeľné. Oslabuje sa podľa vás tým Európska únia? Myslím si, že je to taká politická nadpráca. Mne, čo prekáža najviac na súčasnej európskej politike, teda najmä vo vzťahu k tej Ukrajine, je, že prakticky vôbec sa nehovorí o miery. Hovorí sa len o vyzbrojovaní, hovorí sa len o predĺžovaní konfliktu, o sankciách, ale vôbec sa nerozpráva o tom, že dobre, kde to skončí. Niekedy to totiž to skončiť musí. Na konci dňa tak či tak musia prísť mierové rokovania. Otázka je len, koľko krvi pretečie alebo sa preleje do toho okamihu, kedy tie mierové rokovania začnú. Takže toto mi tam chýba. Viete, je nezmysel dať jednej strane sekeru, druhej nôž a nachoďte proti sebe a potom, kedy sa bude o tom miery rozprávať. Treba tam dať, áno, treba pomáhať. Aj my sme za pomoc tým Ukrajincom, ktorí utekali pred naozajstnou humanitárnou katastrofou z tých zbombardovaných častí a miest. To je v poriadku, ale treba to robiť s rozumom a sme zásadne proti posielaniu zbraní a vyhrocovaniu konfliktu do ešte vyšších nejakých sfér, nebodaj do svetovej vojny. Európska únia nie je žiadna charitatívna organizácia, ale je to hospodárske spoločenstvo. Na druhej strane tu máme skrachovanú Ukrajinu, ktorú predsednička Európskeho parlamentu Roberta Metzelová výrazne podporuje, respektíve jej vstup do Európskej únie. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský požaduje rýchlejšie prístupové rokovania. Predpokladá sa, že to bude už tento rok. S čím chce Ukrajina do Európskej únie vstúpiť? Ja si nemyslím, že vstup Ukrajiny do Európskej únie je možný technicky, reálne, v najbližších možno dekádach. Skôr tieto reči vnímam ako nejaké politické gesta alebo symboly, aby aj Európska únia a Brusel asi nejak naklonili tú ukrajinskú verejnú mienku, tých bežných Ukrajincov a dali im nejaké svetielko na konci tunela, pretože po technickej stránke je nemysliteľné, aby sa Ukrajina v súčasnom stave stala členom Európskej únie. Uvediem len príklad. Ukrajina je krajina, ktorá nemá teraz garantovanú vlastne územnú celistvosť. To znamená, že ako by taká krajina bola členom únie? Zoberme si taký hypotetický príklad. Dajme tomu, že teda Ukrajina by vstúpila do Európskej únie, tak ako to chce Metzelová, alebo teda aj zvyšok európskych lídrov. Stala by sa zajtra členom Európskej únie a čo potom? Čo by sa dialo s takým Donbasom alebo Luhanskom? Ako by sa tam uplatňovali napríklad daňové pravidla alebo iné pravidla? Dajme tomu, že nejaký Ukrajinec, po novom už člen Európskej únie, by si založil firmu v Donecku, papierovú firmu, nakúpil by 100 kamiónov, uplatnil by si odpočet DPH 2 milióny eur. A kto by skontroloval, či to tam reálne je alebo nie je, keď tá krajina nemá nad tým územím vlastnú kontrolu. Takže technicky je absolútne nemysliteľné a je to nezmysel, aby sa Ukrajina stala členom Európskej únie. Možno do budúcna to vylúčené nie je. Samozrejme, je to závisí to aj od ukrajinskej vôle, od ukrajinského ľudu. Majú právo si vybrať, čo je, kam chcú patriť a v nejakom referende sa rozhodnúť, ale v blízkej do budúcnosti to vnímam skôr ako nejaké motanie medových motúzov a takéto svetelko na konci tunela, aby tá ukrajinská spoločnosť vydržala. Zaujíma z praktického hľadiska. Predstavme si hypotetickú situáciu, že by Ukrajina vstúpila do Európskej únie. Čo by to znamenalo pre Slovensko, ak by tá hranica bola otvorená do korán? To by znamenalo absolútnu stratu kontroly nad
bezpečnosťou, najmä na východnom Slovensku, pretože mnohé ukrajinské gengy alebo nejakí možno aj zneužívači sociálneho systému by mali otvorené dvere, mohli by sem chodiť, mohli by tu zneužívať systém s ukrajinskými pásmi, tak ako sa to dialo, keď zneužívali mnohí Ukrajinci neprávom humanitárnu pomoc, ktorú aj Slovensko poskytovalo. Takže na toto ešte Európa vôbec nie je pripravená. Myslím si, že ani Ukrajina nie je pripravená na členstvo v Únii. A radšej si ju upracme a ja by som bol radšej, keby tá únia sa starala v prvom rade o seba, aby sa vôbec nerozpadla a nie to ešte rozširovala sa o veľmi problematické štáty. Konflikt na Ukrajine pokračuje. Európska únia pokračuje vo svojej podpore, či už finančnej, morálnej alebo vojenskej. Pripravila už 10 balíkov sankcií, ktoré napriek veľkým prípravám a taktiež aj ovácii nie sú účinné a efektívne. Priam by som povedala, že sú až kontraproduktívne. Čo Európska únia ďalej chystá? Chystá aj ďalší 11. balík? A chystajú sa balíky sankcií stále dokola. Je to akýsi už rituál každomesačný, každodvojmesačný, že keď tých 10 balíkov predtým nefungovalo, tak sa ide spraviť 11, ale treba na rovinu povedať, že tie sankcie už nadobúdajú často bizárne rozmery. Napríklad sú sankcie na drevené hračky z Ruska alebo sankcie na cigarety a podobné veci, čo je z pohľadu geopolitiky, povedzme si, úplný nezmysel. A nejako to neovplyvňuje vývoj nejakého vojenského konfliktu. Nehovoriac o tom, že tie sankcie tým, že sa musia stále príjmať nové, vlastne len potvrdzujú, že tie predchádzajúce nefungujú tak, ako sa predpokladalo. A mnohí aj ekonomovia vplyvní hovoria, že sankcie trestajú viac európsku ekonomiku a európske obyvateľstvo ako Ruskú federáciu, pretože tá vojna tak či tak pokračuje. Takže ja nevidím zmysel pokračovania týchto nezmyselných sankcií. Pokiaľ politici chcú na jednej alebo na druhej strane uvalovať na seba sankcie a zhábať jeden druhému nejaké miliónové jachty alebo niečo podobné, nech to robia, mne to je jedno, zakazovať si vstupy a podobné veci, ale nech dajú pokoj ekonomikám a životu bežných ľudí, ktorí musia potom doplácať na tieto energetické a iné sankcie. A nie som jediný, ktorý toto v Európe hovorí, hovoria to mnohí politici v mnohých národoch, v mnohých štátoch. Maďarský premiér Viktor Orbán sa obáva, že niektorá z krajín Európskej únie vyšle svojich vojakov na Ukrajinu. Pamätáme si, ako sa na Slovensku vravelo a nadával na celú opozíciu a taktiež na alternatívne médiá, že je to hoax a dezinformácia. Nepredpokladám, že by Viktor Orbán pracoval s takými nepotvrdenými informáciami. Neviem, aký je váš názor na to. Viktora Orbána považujem za rozumného politika, ktorý váži slova a nehovorí do vetra. Takže zrejme má informácie, ktoré toto nejakým spôsobom naznačujú. A tieto informácie máme samozrejme aj my, keď sa pozrieme na kontext vývoja od februára minulého roka, kedy začala tá vojenská špeciálna operácia na Ukrajine. Totižto, ako to začalo najprv? Najprv povedali, že myslím, lídri európsky aj slovenský, najprv povedali, že na Ukrajinu zbrane nebudeme posielať, nebudeme sa zapájať do konfliktu, že iba humanitárnu pomoc. Potiaľ to bolo v poriadku. Áno. Tým, čo naozaj utekali pred vojnou, nehovorím o špekulantoch, ale tým, čo naozaj utekali pred vojnou, sa pomohlo, to bolo správne. Dobre. Potom zrazu prišla na rad munícia. Prvá várka munícia odišla aj zo Slovenska na Ukrajinu na front. No, už sa posielala munícia. Potom sa posielal protilietadlový systém S-300 zo Slovenska. Zrazu už aj rakety sa začali posielať. Dobre. Začiatkom roka slovenské okresné úrady začali precvičovať, nacvičovať, zisťovať stav mobilizácie a mobilizačnej pripravenosti v jednotlivých slovenských okresoch. Zrazu už sa začalo hovoriť aj o mobilizácii. Potom som sa spýtal na Európskom výbore v Národnej rade premiéra Hegera, že či by bol ochotný a schopný poslať slovenských vojakov do konfliktu na Ukrajinu, ak by o to západní spojenci požiadali. Povedal mi, samozrejme, pán Uhrík, samozrejme, lebo Slovensko je zodpovedný spojenec. Hovorím si, no dobre. No a teraz tu máme rokovanie o vyslaní slovenských MIGov, čiže zvyšku stíhacieho letectva na Slovensku, toho zvyšku, čo ešte zostalo, posledné, čo nás vlastne v úvodzovkách chránilo, keďže všetko ostatné sme tam poslali. A takisto tu máme uznesenie vlády o asistenčnej misii pre Ukrajinu, kde sa hovorí o tom, že aj slovenskí vojaci by v budúcnosti blízkej mohli byť vyslaní na Ukrajinu, aby tam cvičili ukrajinských vojakov. Keď si toto všetko dáme do jedného balíčka, tak čo iné to je, ako nie príprava na reálne aktívne zapojenie do vojny. Keby sa do vojny zapájať nechceli, tak predsa táto séria udalostí sa nikdy v živote takýmto spôsobom nestane. Všetko to smeruje k tomu, že áno, tie vlády sú natoľko sfanatizované, že by nás boli schopné zatiahnuť do vojenského konfliktu. Ako to vyzerá s cvičením ukrajinských vojakov v rámci Európskej únie? V poslednom období sa o tom prestalo rozprávať, myslím na tú výcvikovú misiu Európskej únie. Je to asistenčná misia pre Ukrajinu, je tam rozpočet z Európskej únie okolo 100 miliónov eur. Cieľom je vycvičiť niekoľko desiatok tisíc ukrajinských vojakov. Najprv na európskom území, lenže slovenská vláda schválila uznesenie, že nie len na európskom území, ale v budúcnosti sa spočíta aj s vyslaním slovenských vojakov, s alokovaním slovenských vojakov na ukrajinské územie, kde by teda toto cvičenie ukrajinských vojakov prebiehalo. A ja sa spýtam takú retorickú otázku, čo iné je
Vyslanie slovenských vojakov so slovenskými samopálmi v slovenských uniformách do konfliktu, do nejakého ukrajinského mesta, napríklad do nejakého Bachmutu, kde slovenskí vojaci v slovenských uniformách budú cvičiť a rozdávať náboje ukrajinským vojakom, nie je to už predsa zapojenie sa do konfliktu, priamo do vojny. Naši vojaci na ich území, pre pána Jana, s našimi zbraniami majú pôsobiť. Takže toto je rozmer, ktorý zásadne odmietame a nesmeruje to k ničomu dobrému. Hovorím, znova zopakujem to, čo v úvode relácie. Ani jeden politik európsky, snáď s výnimkou Viktora Orbána, nerozpráva o miery. Toto je desivé na tom. Keď počúvate tú retoriku, aj priemernú retoriku v Europarlamente v Bruseli, tak skutočne všetci hovoria len o zbraniach, o vojne, poďme do toho, ale nikto nehovorí, že kedy to má skončiť a kde je nejaký koniec, kde sú nejaké limity, že dobre, už zomrelo dosť ľudí, už stačilo, poďme sa konečne rozprávať o tom, ako sa dá táto situácia ukludniť. Jeden taký koncept napríklad je, že Ukrajina by prijala mierové rokovania alebo teda mierovú dohodu územie za mier, že by teda Rusi získali územie, Ukrajina mier a Rusi zase mier za územie za mier, takisto by získali územie a Ukrajina mier. Že toto by bol taký nejaký kompromis, lebo keď sme realisti, tak asi už nikto z nás nedúfa, nesúhlasí alebo neverí tomu, že niekedy v budúcnosti sa tam tá situácia stabilizuje, že sa Donbas, Krím až Luhansk a všetky oblasti okupované momentálne vrátia pod ukrajinskú vlajku, nabehnú tam naspäť ukrajinské vojaci, všetko bude tak ako pred 30 rokmi, všetci budú spoločne žiť ako jedna šťastná rodina. Kto tomu verí, tak som rád, ale bohužiaľ tá politická realita vyzerá úplne inak a zrejme tam mier najbližších 100 rokov nebude, pokiaľ sa teda tá Ukrajina nejako s Ruskom nedohodne. Slovensko a Poľsko sa aktívne zapájajú do vyslania bojových stíhačiek na Ukrajinu. Hovorí sa, diskutuje sa o tom aj v Európskom parlamente. Ako to komentujú? Vyslanie týchto stíhačiek je čisto slovenská nadpráca. Mnohí európski lídri, dokonca aj britskí, hovoria o tom, že stíhačky na Ukrajinu sa nechystajú posielať. Povedali to jasne. Dokonca aj americký prezident povedal, že stíhačky zatiaľ nie. Ale príde slovenský premiér, ktorý povie, že áno, samozrejme, dáme vám aj posledné slovenské stíhačky, čo na Slovensku máme, lebo však na čo nám sú. My ich nepotrebujeme, my nepotrebujeme vlastne nejakú armádu. A teda dohodol sa so Zelenským, s prezidentom Zelenským, že mu tie stíhačky naše bez poverenia, bez súhlasu kohokoľvek vlastne odovzdá. Zatiaľ je to v štádiu rokovaní. Poliaci sa teraz nedávno pred pár dňami vyjadrili tie, že by vedeli poslať nejaké stíhacie letectvo z výšky alebo pojaznú alebo nepojaznú časť tých lietadiel na Ukrajinu. Uvidíme, čo z toho bude. Je možné, že to pôjde v nejakom spoločnom balíku alebo spoločnej várke, ale zvyšok Európy zatiaľ o stíhacom letectve nerozpráva, nehovorí, ale hoci to nevylučujem, pretože sa nehovorilo predčas ani o zbraniach. A neviem, teraz sa bude hovoriť o stíhačkách. Možno o niekoľko týždňov, mesiacov prídu na rad diskusie, debaty o vyslaní vojakov a potom možno aj o atomových zbraniach. Nie je to vylúčené. Možno niekto povie, že to je absurdné, že to je bizarné, že k tomu sa nikdy spoločnosť nezníži alebo k tomu nikdy nemôže prísť. Ale to sme si mysleli aj o stíhačkách, to sme si mysleli aj o S-300 a o všetkých týchto veciach. Europarlament nie je tak jednotný, ako nám to médiá predstavujú. V konečnom dôsledku to vidíme aj na samotných hlasovaniach. Ktorí poslanci z ktorých krajín vystupujú proti podpore Ukrajiny a ktorí bezhlavo zase podporujú aj ďalej tú Ukrajinu? Nepovedal by som, že proti podpore Ukrajiny. Ukrajinu, áno, hovorím o tej humanitárnej rovine. Myslím na tú finančnú. Tam nejde o to, že by niekto s tým nesúhlasil. Ide skôr o tú vojenskú podporu. Čo sa týka vojenskej podpory, respektíve napríklad aj tej sankčnej politiky Európskej únie, tých energetických sankcií, tak proti tomu nevystupujú ani tak poslanci z jednotlivých krajín, že nie je to dané geograficky, hoci stredná a východná Európa má tých poslancov trošku viacej, ten západ je čisto protirusky naladený, ale skôr vystupujú poslanci s istým ideologickým zameraním z jednotlivých krajín. Tak napríklad Poliaci, tí sú tvrdo protirusky v Europarlamente, tam to je historicky tak dané. Rusov vždy vnímali Poliaci ako nejakú hrozbu alebo nejakú konkurenciu. To už sa ťahne stáročia. Ale napríklad takí Nemci prekvapujú zo strany AfD, ktorí tvrdo volajú po zrušení energetických sankcií, pretože to poškodzuje nemeckú ekonomiku. Rakúšania takisto volajú po zrušení energetických sankcií. Maďari to aj nehovorím, tí dokonca nesúhlasia ani s posielaním zbraní. Zo Slovenska som tam teda ja, a možno ešte kolega Radačovský niekedy niečo spomenie, že aby sa rozprávalo viac o miery a nie len o posielaní zbraní. Takže sú tam tie hlasy, len zatiaľ momentálne prevažuje tá väčšina a čo je najdôležitejšie, Europarlament o tomto nerozhoduje. Europarlament len vykrikuje, lebo nemá legislatívnu právomoc v tejto oblasti vojenskej politiky. Európska únia je politický projekt, nie vojenský projekt. O tej vojenskej časti politiky rozhoduje Severoatlantická aliancia a premiéri, prezidenti jednotlivých štátov. Takže tam je dôležitejšie, čo oni povedia.
Európska únia zradila Ruskú federáciu na zoznam štátov podporujúcich terorizmus. Na Slovensku taktiež Národná rada Slovenskej republiky prijala takúto rezolúciu, aj keď nemala takúto povinnosť ako členský štát. Konflikt jedného dňa na Ukrajine skončí a budú sa obnovovať nielen tie diplomatické, ale aj ekonomické obchodné vzťahy s Ruskom. Ako sa následne k tomu Európska únia postaví? Znova bude prehodnocovať tú svoju rezolúciu, ktorú prijala? Tá rezolúcia bola veľmi nešťastná. Veľmi nešťastná a veľmi zlá. Ja som za ňu preto ani nehlasoval, lebo viete, teraz označovať jeden štát za teroristický alebo za štát sponzorujúci terorizmus, to potom oni môžu povedať o druhej strane a zase kde by to skončilo. Roztočí sa nejaká špirála, nejaký obviňovaný a tak ďalej. Ja si myslím, že skutočný cieľ toho uznesenia Európarlamentu o Rusku ako o štáte sponzorujúcom terorizmus je vytvoriť akúsi legislatívnu pôdu, zázemie na budúcu, čoskorú, konfiškáciu ruských majetkov a aktív na území Európskej únie. Totižto, pokiaľ Rusko z pohľadu Európy v Bruselu uznávané ako suverénny štát demokratický, tak je nelegitímne, nelegálne zhabať mu majetky alebo nejaké aktíva na území Európskej únie, lebo predsa platí nejaké medzinárodné právo a nejaké dohody. Ale v okamihu, keď je Rusko označené za teroristický štát, tak predsa teroristom sa zhabať majetky a aktíva môžu a už je to v rámci nejakého verejného záujmu a podobne. Čiže ja si myslím, že skutočný cieľ týchto uznesení nie je niekoho označovať za teroristov, lebo to by sme mohli aj Spojené štáty označiť za teroristický štát a sponzorujúci terorizmus, čo porobili po svete, to tu nemusíme spomínať, všetci si to pamätáme, Jugoslávia, Irak, Líbia, Sýria a tak ďalej. Ale cieľom týchto uznesení je vytvoriť tú legislatívnu pôdu na konfiškáciu asi aktív. Táto zima bola teplejšia v porovnaní s tými ostatnými a tú plynovú krízu, ktorá nastala po odstrihnutí od ruských zdrojov, sme až tak nepocítili na Slovensku. Je predčasné sa však tešiť, keďže plyn nie je iba o teple, ale aj o ekonomike. Nemecko bolo považované za hnací motor ekonomiky v rámci Európskej únie. Došlo však k útokom na Nord Stream. Prednedávnom Olaf Scholz sa vyjadril, že sa už úplne odstrihli od ruských energií. Bude podľa vás úroveň ekonomiky v rámci Európskej únie ďalej klesať? Ja si myslím, že áno. A myslia si to aj mnohí ekonomovia a myslí si to aj Medzinárodný menový fond a Svetové ekonomické inštitúcie, ktoré prognozujú Európe najmenší rast spomedzi, nazvime to, veľmocí. V porovnaní s takými Spojenými štátmi alebo Ruskom a Čínou má Európa na najbližšie 2-3 roky prognozovaný najmenší hospodársky rast. A je to dané práve nezmyselnou energetickou politikou. Dobre, ja chápem a aj sa stotožňujem s tým, že energetické zdroje treba diverzifikovať. Nebyť závislý len od ruskej ropy, nebyť závislý len od norskej ropy, alebo od americkej ropy, alebo od arabskej ropy. Nakupujme od všetkých, od každého niečo, aby keď nás niekto začne vydierať z tých 3-4 strán, aby sme vedeli vždy to nejakým spôsobom vykrývať. Poďte, ale to rozumné, normálna strategická rovnováha, strategická politika. Lenže teraz sa deje to, že závislosť od ruskej ropy sa nahrádza závislosťou od americkej ropy, od amerického plynu, niekoľkonásobne drahšieho, ktorý predražuje energetické vstupy do priemyselných produktov, do priemyselnej výroby a tým pádom je tu obrovská inflácia, na ktorú doplácajú bežní obyčajní ľudia, obyčajní občania. Firmy krachujú, zatvárajú, nie sú konkurencieschopné voči ostatným svetovým ekonomikám. Celá Európa stráca konkurencieschopnosť a tým pádom všetko padá. To vidíme dnes, veď stačí sa len pozrieť na tie čísla, na tú chudobu, ktorá sa aj na Slovensku valí. Je to spôsobené dvomi vecami, hovorím. Nezmyselná energetická politika nezmyselnými energetickými sankciami a po druhé nezmyselná zelená politika, ktorú si Brusel, neviem prečo, zmyslel realizovať práve teraz. Že práve teraz, keď je nedostatok energii, je najvyšší čas povypínať jadrové elektrárne a prejsť na obnoviteľné zdroje energie, ktoré sú síce pekné a dobré, ale nestabilné, pretože keď sa zamračí, tak vám solárne panely nefungujú, keď prestane fúkať, tak ani veterné turbíny a nedá sa s tým pracovať. Priemyselné krajiny nemôžu byť poháňané iba z obnoviteľných zdrojov. Takže kombinácia týchto dvoch nezmyselných prístupov súčasného európskeho vedenia vedie k tomu, že Európa stráca hospodársky náskok a je čoraz viac zaostáva za rastom iných krajín, ktoré takto nezmyselné opatrenia neprijímajú. Nadviažem na vás, na Slovensku sa nachádzajú mnohé zahraničné podniky, ktoré tu majú svoje pobočky. Myslím napríklad automobilky, ktoré sú hnacím motorom pre zmenu našej slovenskej ekonomiky. Myslíte si, že dokážu tieto európske podniky udržať si tie európske pobočky, alebo začnú prepúšťať, alebo dokonca aj rušiť to v európskych krajinách? Narážam nielen na hospodársku krízu, ale aj na to nariadenie Európskej únie, ktoré má sa uplatniť v roku 2035 ohľadne zákazu spaľovacích motorov. To nariadenie o zákaze spaľovacích motorov je typická, ale že typická ukážka
nedomyslenosti bruselských plánov a tých aktivistov, ktorí tam o tom rozhodujú. Ja sám som sa pýtal v europarlamentnej diskusii, rozprave eurokomisára, pána Timmermansa, že či tie normy videl vôbec nejaký technik alebo nejaký ekonom, pretože to, čo tam je napísané, bolo nerealizovateľné. Trvalo 2-3 týždne odtedy a zrazu dnes automobilky, všetky európske, hovoria, že tá norma, tak ako je nastavená, ten zákaz spaľovacích motorov 35. vrátanie normy Euro 7, ktorú Únia pripravuje, sú jednoducho technicky a fyzikálne nerealizovateľné. Čiže nastáva situácia, že európsky utopisti, tí aktivisti, mimovládni, kadejakí fanatici zrazu narážajú na jednu zásadnú vec, a to sú fyzikálne a prírodné zákony. Vy môžete chcieť zelenú ekonomiku, ale keď raz to technika nepustí, keď raz to ekonomika nepustí, tak jednoducho narazíte na stenu, tak sa to deje aj teraz. Automobilky sa ozvali, že nepripadá do úvahy, aby od 35. bolo všetko iba elektrifikované, pretože nie je dostatok elektrickej energie, nie je dostatok surovín na toľko elektromobilov. A minimálne 4 členské štáty Európskej únie, Nemecko, Poľsko, Taliansko a Maďarsko, sa ozvali, že sú proti tomu, aby od 35. bol zákaz spaľovacích motorov, lebo by ich to poškodilo, zničilo by to ich automobilový priemysel. Čo ma prekvapilo a prekvapuje, je, že medzi tými hlasmi nie je Slovensko. Na Slovensku je automobilová výroba polovica priemyselnej produkcie, zamestnávajú automobilky viac ako 300 000 ľudí a slovenská vláda, slovenský premiér nepovedal nič. Vlastne povedal, že je v poriadku, keď zakážete z Bruselu predávať všetkým našim automobilkám produkty, ktoré vyrábajú, to znamená auta so spaľovacím motorom. Kľudne to zakážte, my Slováci s tým nemáme žiadny problém. Čo to je za nezmysel? Veď on mal byť prvý, ako Slovensko, ako automobilová veľmoc, sa malo ako prvé postaviť a povedať, nie, nesúhlasíme s tým, žiadame výnimku alebo žiadame odklad. Ja súhlasím s tým, že skôr či neskôr spaľovacie motory pôjdu do histórie. Skončia v múzeách, tak ako párne motory, tá dymová, dymiaca ekonomika, dymiaca doprava pôjde skôr či neskôr do histórie, ale to musí byť prísť prirodzene, technickým vývojom a nie násilne nejakým úradníckym znásilnením z nejakej bruselskej kancelárie bez toho, aby sa k tomu vyjadrovali technikovia, technici, ekonomovia a všetci relevantní partneri. Takže áno, naráža to na realitu fyzikálnych a prírodných zákonov a toto je typický dôkaz toho, ako skončia podľa mňa všetky európske nezmysly, ktoré sú naozaj v rozpore so zdravým rozumom. Pán poslanec, to už bola posledná otázka. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas, ktorý ste venovali divákom televízie OTV. Myslím, že všetky dôležité témy, ktoré sa odohrávajú na pôde Európskeho parlamentu, sme prebrali a teším sa niekedy na budúce. Takisto ďakujem a ja pozdravím všetkých divákov. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme.